Pani Klausová vám to povie a túto pani nechajte, prosím. Áno? Povedz si nám. Teda. Ja chcem, poprvé, chcem veľmi poďakovať všetkým, ktorí v tom nešťastí sa postarali aj, že Slovensko našich ľudí dovezlo. A teraz je naša úloha ich dopraviť všetkých domov. Vaša úloha tu na? Vy ste dopraviť všetkých ľudí domov, ktorí sa vrátili z toho českých občanov. V akom stave sú a ako to prežívali? No, určite ste sa rozprávali? To vie všetko, viete, ťažko. Musia byť nejaké českí turisti hospitalizovaní tu na Slovensku? Áno, dvaja. Áno. To je všetko. Ďakujem. Môžeme ešte mena poprosiť? Ďakujem pekne. Nepraví sa.